Aha. Pokračujeme. Už mali mini motorky. Vtedy jazdili. Hej, vidno. Počkaj, toto mu. Aďo, takéto na Slovensku nenájdeš, no bohužiaľ. No? Ti vravel, toto bolo zakopané v zemi. Ty si tu vošiel. Tam cez tú dierku si... Strieľal. No. Tak frajerina, pozri sa. To má záhľad, nie? No to... Oni jak našli starožitnosti, toto našli tank, jak vybuchol, bol zahrabaný v zemi a oni ho potom poskladali. To je trafila raketa, keď bojovali pred 100 rokmi. No. Keď 100 rokmi keď bojovali, tak tank trafili a... Tak oni to majú radi. Tam je nakreslené, vidíš? Jak škaňal sú to veci, jak našli v zemi. A to tady Tomášovi natočím. Prototypy traktora. No. To boli. Traktory. No. Tu máš 1928, v ktorom roku? Či sa, ale čakáme na mamku. Neviem, uvidíme. Tam to znie jak vlak. Diese Dampfwalze aus dem Jahr 1908 wurde von der Maschinenfabrik Heilbronn hergestellt. König Wilhelm I. von Poczekaj, olej widzisz na co mi popadany. Ale jak no, Jeepak Audi, nie? hej, jak jeepek, ale je to traktor, chápeš to? Aha, to je toto. To môže aj po ceste, aj po vode ísť. Hej, to je ten oboživelník. V Normandii. Vylodenie v Normandii toto bolo. Hej? Frajerina. Ďalší traktor? Nie, to je vlak. No tak dobrý vyzerá. Nie, to je traktor. Vojenský traktor. Čo ja viem, čo je toto?
Kaťuše? No nie Kaťuše, alebo živelníky, tak. Dosť veľké, akože, hej? Pravda. To je na kone? Oco, to asi kone ťahali toto. Hej, 1916. To je plynová komora. 1906, prvá svetová vojna, to kone tak vedeli. To je toto, plynová komora, nie? Toto. Nie, sanitka, nevidíš? Aha. A tam vzadu je artiléria. Ďalšie traktory. Krpaté. To je taký monster. No. A prenosné auto. No, vojakov vozilo. Hej, 1943. To už je z druhej svetovej vojny. Mhm. Aha, na lietadla. Odstreľovanie. Hej, artiléria. A, za 2 eurá auto. No a tu riadiš tank. Ja viem, to je super. To je asi ten voz, nie? To si myslím. Mhm. Je to ten voz. Pôjdeme. Pôjdeme len tak ideme si. Len Tomášovi Aďovi toto. Ty kokos, čo je za tank? Ako dielo. To je antitank, nie? To je protitankové, či? No, dielo normálne. Antik, aký žeriav. Naboje. Čo je toto krpaté? To na ovládanie? No to bolo také. Ako takedy, v dnešnej dobe sú to tie roboty a to bolo takedy. Už vtedy to také. Žetadlová batéria. Ty kokos. A aha, toto je obojžívaní? Taký starý? Toto bolo, sa mi zdá, že oni zase v zime. Ja akože zimný? Tam, keď bolo asi nejako, neviem, na Sibíri a tom. Asi nie. Frajerina. Dick. Potom tak na Slovensku neuvidíte. Počkať. SS. Hej, SS-áci? Hej, tu majú, vidíš? SS. Tamto. Hej. A tu majú toto znaky pekné. To u nás. Tu nenájdeš. No, keď som bol v Seredi, tak tam, hej. Keď som bol v Seredi, tak to tam bolo. Aké koleso? Ty kokos, to na čo? To takého oného. Voz není? Ale to je vlak, alebo je to? Ja by som povedal, že to je valec. Nej. Alebo traktor. Vyzerá Palec. ako vlak, nie? Nie, valec. Ale nemá tam proste na to. A už spúšťajú tank, Dick. Spredu najlepšie Vilko. Asi.
kokos. Natočil, ak sa kýve, to neuvidí nikde, tak jak tak. Hej, videl som. Aha, Lamborghini traktor. Aby som teraz mamka tak začal chodiť, nie? Čo? To sme videli, to sme natočili, ne? Hej. Očkať. Dík prvý Ronald. Dík Hecer. Na to chci manka? A to čo je? Zraz? Čo? To je zraz? Na tom? Tam mali akože vojnu. Robili. Aha. Tak jak u nás, vieš, tak tu na. Hej. Vieš sa, Hej, počuť. ide s gulometom, ide. Vidlica. Malý traktor. Dozadu ide. Predtým šiel dopredu. Hej. Teraz dozadu dávajú. Teraz dopredu ide. A? O co? To jak łódźka postawane. Aha, No. patrz. To je wodne, nie? Ci? To Nie, to je- maka? Asi. Ukazuje, že jak to vedelo takedy prejsť a všetko. Hej, paradina. Aké dielko, to je zlaté. Aha, autobus a vlak starší. Tam Nie. toto potom pustíš. Aha. To bude To sa dá pustiť. Hej? Tu sú tanky ešte. Taký vyzerá to taký malý, nie? Tančík. Hej, a toto ti dá jedno, to ťa rozstrelí. Si pozrite. To je kosačka? Hej. Nie je to náhodou to, čo si sadneš? Nie, nie. Kosačka, nie? Dobre. Čo, to ten tančík? Dojdem tu. Jaj. Vozidielko. Aha, to sú informácie, aha. Čo to je? A tu je manka. Ja som myslel, že Taký sme ťa... autobus na... Autobus, brutál. To je? Si vezme tak vody. Železničke. Hej. Hej, vidím. Jak loviec to sa mu stlača, to je výborné. Kde sa ten papier, jak je, tak tam sú ako noty. Hej, Jak je dierka, tak on podľa toho. Vidíš to? hej. Žiadne CDčko, ale papier. Končilo to.
Tak, a potom nám treba dole prejsť, nie? Dopredu, hej. Hej. Tu už máš také menšie, vidíš to ten? Hej, hej. Domský? A ten je taký... Hej, to som zistil. To som zistil. Tam konie. A co, a to nie náhodou do vody? Hej, to je obožívaník. On aj po vode, aj po dom. Hej, Viac používané auto. hej. Alebo toto. Pravda. Také pedelo. Že nevidíš, ale tam pumpa je. Pumpa tudy. Hej. Kajda, čo z toho bude mať? Hej, asi, neviem. Však si budú stopovať. Máš originál. Originál. Dokumenty. Prosím? Nie, my máme maličku. Hlavná sa... Počkaj. Ten detský Wehrmacht. Hitler tých detí zaverboval, Hej, čo ho chránili na konci. viem. A zosrané letadlo. No. Kus letadla, kus krydla. Hej, pekne, na kom. Hej. Piloti. Hm? Dobre, lebo to je... Aha. A hej, auto zastrelené. Chudák auto. Zbombardovali ho. Mali bunker. No, taký bunker. Hm? No, pozri sa, taký náboj. Kde? Tu na. Hm? To do akého tanka išlo? To išlo do toho iného, viete, jeho diela, čo mali Nemci. Do Mausa? Čo existovali lietadla, máš tu na všetko. Hej, všetko? Všetko sa hej, každý jeden. Čo bol. Super. Kokos. To bol všetky, vieš, nemajú oni. Hej. Vidíš, toto je vonku vystavené. Hej. A tak, ktoré, vieš, nemajú to. Hej.
Kokos, takie stroje. No, co boli setki. I teraz czasu na O co? Widzisz to? bomba. Hej. To była w tym nosy. Das Flugzeug zu klein wird, dann klemme ich einfach, dann mache ich einfach lieber. Co ci woła? No. Kokos, только танков. А, Катюша, sa to moukou. Tam je. Ďalšie. Sú ruské to tie. A to sú vlaky? Aha, vlak. No. A ideme, môžeme ide lietadlo. Ideme? O, ty kokos. Ideme do tohto lietadla. Ja.